Lekárska scénka. Ty prosím, ja idem akože do ordinácie, ty búchaš na dvere, tak začni nejakou melódiou takou, hej, že seriál. Dámy a páni, nový seriál RTVS, názov nejaký musíme vymyslieť, čo? Vymyslíte názov. Ordinácia u zeleného stola. Kde je vriti tá sestrička? Čo tu klopete? Nevidíte, čo je na dverách napísané? Tu sa čaká, neklope! Čo je? Ja tu čakám už 2 hodiny a nikto si ma nevšíma. Ďalší, prosím. Ale ja som mal nehodu. Čo? Nehodu som mal. Ja vám nič nerozumiem. Prečo máte na hlave tú helmu? Tu nie ste na motokárach. Pretože ma bolí ruka a nemôžem si dať helmu, mám zaseknutú. Bože môj, tak poďte ďalej, tu si sadnite. Čo vás bolí? Ruka. Noha. Ja vám vôbec nerozumiem, dajte si to dole, však. No, tak teraz už aj hlava. Počujete, mladý muž, vy si dobre rozmyslíte, čo vás bolí. Jednu vec mi povedzte, dobre, to vám obviažem a môžete ísť. Ale veď vám hovorím, že som mal nehodu. Ale mňa váš sexuálny život nezaujíma. Na motorke. Nehodu. No. Bože, dobre, tu si človek ani chvíľu nepospí. Postavte sa. Do svetla. Tak, oproti svetlu sa postav. Tak, oproti svetlu. Čo robíme teraz? Tak, pozerám, či nemáte niečo zlomené. Nefunguje nám rentgen. No, zdá sa, že to je zlomené. To nemyslíte vážne? Čo? No tak, keď chcete ozajstný rentgen, tak si počkáte 2 týždne, kým ho opravia. Alebo... Môžem vás objednať na CT-čko, no, tak najbližší termín máme už za rok a pol. Rok a pol? No, napíšem vás. Prosím? No, však a to berte ako priateľskú službu. A pozor, upozorňujem, sladkosti nepijem. Prosím? Ako? Že sladkosti nepijem a drobné nepríjmam. A vy chcete úplatok? No, nejaký úplatok, prosím vás, pekne sa. Nie úplatok, príspevok. Však ja keď pozerám tie slovenské seriály, aké je to tam všetko krásne v tých nemocniciach, nie? Tie ordinácie, krásne, všetko čisté, prístroje a nejako tu. Že sestričku mám škaredú. Chápete ma? Chápem. No? Rád vám prispejem. No vidíte. Ale mi prosím vás pomôžte. Dobre, no ukážte, poďte sem. Počúvam vás. Ešte v poriadku, len pár odrenín. Ale vy ste mi povedali, že to mám zlomené. No tak vidíte, ako tá lekárska veda napreduje? No. Prosím vás, ja mám celý brucho oškreté a krvavé. Aha. No dobre, tak to vám predpíšem 2 Viagry. A to pomôže? No tak aspoň sa vám dekane prilepí na brucho. Prosím vás, nie. Áno. Čo je? Nie, naozaj zle. Ja si odpadnem. Ale vám je? No, ale to ste mali hneď povedať, že vám je takto zle na odpadnutie. To by som vás poslal na oddelenie. Toaleťak máte? Prosím? Toaleťak či máte? A príbor ste si zobrali? Jasné. Bežne nosím na motorku príbor. No, tak počúvajte, mladý muž, šup, nepretvárujte sa tu pekne po schodoch, dolu, po chodbe rovno, 4. dvere vľavo, tam vás príjmu, ja vám napíšem... sprievodný list s diagnózou. Nech sa páči, službu majú medici. Poďte. ČHV? Čo? ČHV. ČHV? No diagnóza. Aká? ČHV. Čert hovie. No dobre, ale... Čo keď ma tí medici zle diagnostikujú? Tak nedostanú zápočet a choďte už, no.
A ja si kone... Čo ešte? Helmu. Ah.